Takže ja vás vítam pri tomto vidíku. Dneska si ideme zahrať s profesionálnym trénerom, čo sa volá Uvu. Nevšimajte si to, je to môj spolužiak, takže tak. No, Kamo, ja som profesionálny tréner, však mám iba 29 000 trofejí, hej. To je, že nič. To nevadí. No a teraz idem acceptnúť a ideme hrať s ním a uvidíte, že aký som ja neprofesionál v tejto hre. Nepíšte žiadne, prosím ťa, komentáre, lebo pôjdete pod zámok, no. Prečo má, že 0 neriešim, dobre. Nevšímajte si, že tu mám 0 trofejí. Ja proste to nehrávam, ja nemám rád túto hru moc, ale dobre. Tak pri tebe si dám tiež najmenej trofejí, ktorého aj mám. Ty môžeš hrať iba showdown, že? Áno. Dobre, tak ani nemáme na výber. Tak daj ready a ideme. OK. Uvidíme, ako sa nám... ako teraz by sme mali mať iba botov. Takže úplne v pohode. Okay. No tak, botov nemáme. Kvôli mne samozrejme, lebo mám 29 000 trofejí. Ja si idem túto druhú, počkaj. Ináč, nezabúdaj, že toto sú už reálni hráči. Som skápal. Nečakané. Nečakané úplne. Úplne totálne nečakané. No aj to si Lego pizza. Normálne. Kokos, má tu superku, nie! Dobre, už som naspäť. Ja ti idem pomôcť. No toto robí... Pozor, Clancy, krab. Pomoc. Idem hentam. Nedávam. Počkaj, ide ale sem. on tu zase... Oni majú odkedy sedím, to sú svine. Idem sem hore. Neodporúčam, ja som cooked, ja som skapal. Ja super. Som skapal. Prvá hra, 5. miesto, super. Tie animácie sú najlepšie. No. Takže ideme ďalej. Máš nejaké coiny? Aj powerpointy? Nie, nemám nič. No beri ti. OK. Toto je inak dobrý. Dám I'm ready. Jak by nám to nešlo, tak ja si pôjdem na svoj druhý účet, kde mám menej trofejí. Ale tuto sú už boti, takže to by sme možno aj dali. Tak to určite dám. Keď si vyhral aj tú prvú hru, samozrejme. Áno. Jo, mi sa to seklo. Hej, nič to. Zabíjaj tie boxy. Žer tie boxy. Dobre. Papať boxy. Emil. No aj bot ma chce zabiť, ja som ho zabil. Hnito. Ale kto tu je náš barman? Neodporúčam. Tak pohoda. Ja som ho zabil asi 3. Naraz. To uvidíme. Na konci. Ale ty dobre ideš. Ty dobre bomby. Idem bomboklady. Dobre, ty? Ty si zabil 2 a skapal si raz. Super. To je celkom dobre. Náhodou dobre, že som začiatok, akože začiatočný. No, ako popravde áno. Ja sa idem pozrieť, že ako koľko mám na tom druhom účte trofejí. Málo. Teraz mám tam... lebo to nedopadne dobre. Dobre, v pohode. Osávam na tomto účte, takže v pohode môžeme ísť. Daj ready, Ujo. OK. Ideme na ďalšiu hru. Aké máš pocity z tejto hry? Čože? Aké máš pocity z tejto hry? Zábava celkom. Nie je to také hrozné. Si počkaj. Keď budeš mať tak 20 000 trofejí a budeš mať skoro všetkých brawlerov, Tedy si počkaj.
No, Nice. toto už nie sú boti. Toto je zase ako tá No tak prvá to hra. nebude dobre. Toto je zase ako tá prvá hra. Ja Jej tu na mňa, ty debil. Nie. Ja Nezabíjaj to budem mňa. musieť vykúpať. Mňa nezabíjaj, ujo. Pozor, neodporúčam ho Ja úplne zabíjať. maximálne sústredenie, schapal som. To Pomoc? čo je tam za bomby? Mejzina, nezajímaš ma. Nemáš matku. Niger, choj preč. Počkej, ty si zase povedal M slovo. Upsík. OK. Wow. Dobre, Nie, to je tento tam Emil. neodporúčam. Ja akože som si niečo o tom robil, ale nie všetko. Možno. Tam nechoď, ona má 2 životy. Čo? To? Lebo to je najprv zabiješ toho robo. Čo to je? Ona má nezaplentá. Môže ho zabiť hen taký oni. To čo ťa zabilo? Vzduch. Yes, ideme. Takže toto bude ešte nadlho. Toto normálne môžete pozerať 20 hodín. Ako ja som si dal menej pohárkového browsera, alebo neviem, ako to má povedať. Nie, nejde sa. Teraz ja pôjdem bomby. No tak, Uvidíš. Ivo, to chcem vidieť. Ja som si zlepšil aimko. Ja to používam na Minecraft. Neauto-aimuj. Čo? Neauto-aimuj. Nie, nemám auto-aim. Len ti hovorím, že používam takú blbosť. Super, máš kill. Táto opica tlustá je taká otravná. Čo biješ tú stenu? Čo ti urobila? Ujo? Ja. Si tam? Ideš ešte? Jaj? Ok, sme druhý teda. Sme druhý, to neprežiješ. To nedáš. To nedáš, Ujo. To nedáš. Ako má aimol? Ty auto-aimuješ alebo nie? Čo? Ty auto-aimuješ? Nie, vôbec. Ale proste sám na mňa namieril. Neviem, koho si mám dať. Ja asi idem... Nie. Idem rikovať. No nejakého vždycky na Rika. Nie. No uvidíme, ako mi to pôjde s Rikom. Asi zle, pravdepodobne. Úžasne, ja si myslím, že úžasne. Bože. Možno aj dneska vydám to video ináč. Jaké? Toto. Ok, a ja. Hej, Ujo. Funguj, existuj, poj. Plačem. Dobre, musíme sa nejak Yes? sústrediť. Ty sa musíš sústrediť. Ty si tu ohrozené zviera. Prečo si ohrozené zviera? Neboj o... Ty sa tam ako dostal pre Boha? Ja som sa tam teleportnul. Nejaké hacky si stiahnem, nie na to. Viem, že... Tu je nejaký Ujo. Ty si úplne... Na, zober. Nech máš nie. Čo? To ja potrebujem ujsť. Nepotrebuješ ujsť. Nepotrebuješ ujsť, ty ohrozené zviera.
On už na mňa strieľa, ten Emil. Pomoc! Kamo, Strieľaj rýchlo. Ide na teba. Táto Eva. Ujoj, teba na boku. Ja som nezabil ani jedného. Ja už viem, koho si mám dať. Ja už viem, koho si mám dať. Ježiš. Ja si idem niekoho Ty sa dať. zesreš. Mám ten dobrý. Joj, ja som len vypnul nahrávanie. OK, poj. Ježiš, si už upgradeoval, super. No, daj ready, Ujo. Dávaj to ready. Počkaj. Dobre, tak. No, ja ti hneď ukážem, že čo ja chcem robiť. Tak ukáž tvoj plán. Tajný. No, môj plán je, že nikde nepôjdem. No, toto znižme. Nech mám... pozeraj. Nie, idem na taký gadget, ktorý môže skákať. Ale tu idem, tu. Prečo som mi zabudol dieťa, debil. Ja idem do stredu. Nechod stredu. Idem, príď, idem. To moje To idem pozrieť všetkých. Ako, každý tu ma... Gratulujem. Gratulujem za Idem, poď ďalej. Ideme stredu, no. A ty to si bežíš do nekonečna. Ja môžem byť, ja môžem. Ale to dobre. Myslím, nikde, teba to teleportne. Zabij to! Ja už sa idem zabiť. Jop. Aspoň druhé miesto. Našťastie, že máme ten dobrý mod. Ale ako... Easy to make. Ja si idem teraz robiť iba questy. Čiže... Questy na... Čiže to všetko tak, ako tú minulú hru. Ideš? Počkej chvíľku. Tak, dobre, ideme. Ideme totálne zničiť každého. Ty si tam, čo všetko nastavuješ? Ja skúšam si nastaviť. Ešte táto hra už bude posledná, už má málo percent. XD. Ja môžem byť tu niekoho. Hej, ty čo robí? Ja vlastne, čestka. Dobre, tak ja ťa opúšťam. Dovidenia. Dovidenia. Strom. Jak ťa zabil? Cez stenu. Ja som ti zabnul No, OK. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ja už musím končiť. A ja už. Uvidíme sa možno niekedy na budúce. Možno, no. Takže čus.